Dnes vám ukážem jeden skvelý projekt, na ktorom pracujem. Dúfam, že budete z neho rovnako nadšení, ako som ja. Vítajte pri ďalšej časti môjho pletacieho podcastu. Ja sa volám Dagmar a toto je miesto na internete, kde rozprávam o svojom pletení. Ale okrem toho ma nájdete aj na Instagrame, kde som Dagmik Knits ako tu, a ešte aj na Ravelry, kde som ako Dagmik. Tam sa snažím pridávať všetky svoje detaily svojich projektov. Takže to je tak na úvod predstavenie. Dúfam, že sa vám bude páčiť táto časť. Taká výlučne asi na jednu vec zameraná, ale postupne. No, takže mám taký iba mini scenár, ako vždy. No, dala som si na seba Snowy Forest od Midori Hirose, pretože v poslednej dobe ste sa ma viaceré na ňo pýtali, tak som si ho chcela dať a niečo k nemu porozprávať. Takže tento návod je podľa mňa mega super. Je to sveter s kruhovým sedlom a má dosť hlboké to sedlo, takže vidíte, že keď dám hore ruky, tak sa to dvíha, čo mne neprekáža. A sú to teda tieto krásne osmičky, ktoré sú veľmi návykové, by som povedala. A je to veľmi zábavné pletenie. A Midori tam má aj videa k tomu, ako to robí vlastne aj bez tej pomocnej ihlice, čo som veľmi ocenila a išlo to tak, takže to bolo super. A teda je skvelý a určite ho odporúčam, ak niekto nad ním rozmýšľate, tak určite vyskúšajte. Je to pletené na také voľnejšie vzorke, čo určite bude vyhovovať tým, čo pletete voľnejšie, že nemusíte ísť až tak dole s ihlicami. A dá sa to urobiť z rôznych kombinácií. Ja som to plietla z takej Aram hrúbky, ale dá sa to pliesť aj zo Sportu plus Mohair, čo by som chcela vyskúšať, že by som si urobila taký kropnutý. No tento je tak trošku dlhší. Takže tam sa medze fantázii nekladú a určite si ešte jeden chcem urobiť. Takže ja vám ho odporúčam. Je super príjemný a inak je veľmi môj obľúbený. Odkedy som ho uplietla a neviem čo na seba, tak si zoberiem tento, lebo sa veľmi jednoducho nosí. Treba si dať pozor, keďže je to také hlboké, že treba bundu takú, čo má širšie rukavy. Keď chcete niečo ešte na to. Takže to som chcela k tomu. Že som všetko povedala, čo som chcela. A je to teda veľmi rýchle, hej. To som povedala. A ešte, už viem, čo som ešte chcela povedať, že nie sú v návode žiadne skrátené rady vzadu, ale ja som si nejaké pridala. Hneď ako sa vlastne dokončil goliet, ten prikladaný, tak ja som si urobila jednu radu skrátenú, potom som si urobila jednu pod tým výpletom, alebo teda tými osmičkami a ešte tuším jeden úplne dole, ale neviem, či to je až tak potrebné pri takomto type svetra. A ďalšia vec, tieto cables nie sú symetrické na stred. Neviem, či to je vidieť. Ale niektorí si to upravovali, aby to bolo symetrické na stred. Ak teda niekto bazíruje na takýchto veciach, čo ja nie, to je ešte jedna vec k tomu. Dobre. To by sme mali. No. Doprietla som až jednu vec, ktorú tu nemám. Ale pripravila som vám medailónik, ktorý vám sem vložím. A teda bol to darček. A plietla som to hlboko zo svojho stashu. Zostalo mi toľko, to 5 gramov. A plietla som to teda, je to Osterman Merino Silk, Merino s hodvábou. Je to taká hrubšia worsted, by som povedala. A ja už som ho mala asi od začiatku, čo som začala pliesť, podľa mňa, lebo to som kúpila ešte niekde v galantérke v Dubravke Saratove a teda, takže 10 rokov som to mala a tak som sa rozhodla z toho upliesť darček. A vybrala som si šatku malú Italian Summer Scarf, čo je zadarmo návod na Ravelry od Italian Knitter. A určite ho odporúčam každému, lebo to je mega easy.
A prečo mi nikto nepovedal, že tieto malé šatky sú také návykové a také super. Akože, ja som bola z toho nadšená. Plietla som to na štyrkách, išlo to mega rýchlo. A s tým merinom sa pletie tak super, ja neviem prečo nepletiem s merinom viac. Bolo to super, fakt. Takže odporúčam. A odporúčam vám to hlavne aj preto, lebo Miriam teraz pustila Miriam Needs Space, ktorá má svoj YouTube kanál tiež. Mini šatkový kál. Takže ja túto mini šatku odporúčam vrelo. Určite, ak máte nejaké 2 klopka 100 gramov, na to stačí. Tak určite choďte do toho, akože super. A rozmerovo to vyšlo pred opraním to bolo nejakých 120 cm a po opraní sa to natiahlo na 150, čo je taká super, podľa mňa akurát. A ja som spokojná, takže teraz vám pustím teda to videjko s tou šatkou na mne, by ste ju videli, takže užite si to. Takže ahojte. Toto je krátky medailónik projektu, ktorý som už odozdala ako darček. A je to teda táto šatka. Krásna. Tak to sa dá omotať krásne. A je to teda Italian Summer Scarf od Italian Knitter. A je to návod zadarmo. A je to veľmi jednoduchý návod, takže odporúčam každému. A takto krásne vyzerá. Dá sa aj takto ešte robiť uzlík. Takže takto som vám chcela ukázať aj naživo. Takže ak by ste chceli upliecť niečo rýchle. No takže sme späť. A ešte, čo sa týka toho kálu s Miriam, ja som teda rozmýšľala, že by som sa zúčastnila. A teda, aby som nesklamala svojimi farbami. Ja som si vybrala takúto kombináciu. Ja už som vám to raz ukazovala. A teda toto je od Paulinky, ručne farbená, z vlny na predaj. A toto je Love Spooning. To už mám strašne dlho tiež v mojom staši. Dúfam, že budú plusové body za to, ako dlho to mám v staši v kolekcii. A chcem teda pliesť od Stevena Westa All the Angles, tú menšiu, alebo ako to vyjde, uvidíme. A tým pádom by som sa mohla zúčastniť 2 kalov naraz, pretože tých kalov je neuveriteľné množstvo a musím rozmýšľať strategicky, pretože Steven vyhlásil tiež knit-along spoločné pletenie a on vyhlásil stash busting, to znamená, že máte použiť nejaké pradienka zo svojej kolekcie a vybrať si akýkoľvek návod od neho a pletie sa, tuším, do 15. maja, tuším tak nejak. Takže ja chcem nahodiť od neho a tým pádom by som sa do 2 kalov zapojila. Takže uvidíme. Len uvidím, či mi to vyjde časovo, ale tak dúfam, že som nesklamala svojou farebnou kombináciou šialenou. A to by vám mohlo baviť, si myslím. Takže uvidíme. Takže ak sa chcete tiež zúčastniť skalu s Miriam, tak si pozrite aj video a tam sú všetky informácie k tomu inak, takže odporúčam. Dobre, to bolo jedna vec. A potom teda tým mojim rozpleteným. Minule som vám to ukazovala teda, na ktorých som teda veľmi nepohla. Toto je ten Big Little Stripes. Už som začala teda do kruhu a tu sa robí taký krásny detail so snímanými okami, takže až takto ďaleko som sa dostala. Toto som vlastne uštrikovala odtedy, čo sme sa videli naposledy, čo nie je veľký kus. A hneď sa dozviete dôvod, prečo tak málo, lebo sa venujem niečomu inému. Ale už som teda dala dolu ihlicu, lebo som potrebovala na niečo, ja neviem, takže už je to v takej fáze rozpletené v kúte. A ďalej tu máme ten Mainola cardigan.
ktorý ešte, teda som sa nerozhodla, čo s tými rukami, ale ďakujem vám všetkým za tipy. Veľmi si to vážim. A teda ja asi s najväčšou pravdepodobnosťou ho urobím dlhší. A inak v minulom videu som to nejak chaoticky spravila, lebo som vám chcela dať aj nejaké fotky, že čo si tak predstavujem, že ako by to mohlo byť hotových projektov, čo sú na Ravelry. Takže vám tu dám teraz pre nejaké inšpiráciu, že ako by som chcela, aby to vyzeralo. A teda asi ho urobím dlhší, som sa rozhodla. A ten rasporok dám tam, kde je v návode. Pretože Lenka ho tiež pletie a ona už teda mala hotové aj tie rukavy, len chude musela vypárať jeden, lebo tam škaredo že vraj pridávala. A ona teda vyšpekulovala, alebo zistila, prečo je ten rasporok na tom mieste, kde je, na nejakom divnom, lebo aby boli tie kadety lepšie vidieť. Na čo by som asi, ja neviem, či by som na to došla. Takže ďakujem Lenka za tip a urobím to teda asi tak, ako to je v návode. A teda dlhšie urobím. Ale ešte uvidíme. A ešte uvidím, či teda pridám ešte jeden taký, tento v takúto veľkosť kvetu, oranžovú tu ešte. To uvidíme. Či sa mi bude chcieť, ale... A to mi je celkom ľúto, že ho nemám hotový, lebo teraz všade kvitnú tie kvety a boli by s tým parádne fotky. Nevadí. Tým sa dostávame k tomu, čo teda pletiem teraz non-stop. Ale ešte predtým vám ukážem nákup, čo s tým súvisí. Takže moje predsavzatie nenakupovať a znižovať svoju kolekciu sa trošku... pokazila, by som povedala, ale nenapredujem tak, ako by som si predstavila, pretože na tú šatku som teda spotrebovala 95 gramov, ale nakúpila som koľko? Veľa. Nakúpila som 200 gramov tejto krásnej piace. Urobila som nákup u Quick Fiber. Ja neviem, jak sa to inak číta. Tak ja to čítam Quick Fiber. A je to teda anglická značka a oni majú teda veľmi také šialené, veľmi farebné veci, čo sa mne veľmi teda páči. A teda mali tam nejaké zľavy a ešte ja som mala 10-eurovú poukážku za to, že som pre nich testovala, takže som si urobila nákup. A teda platí sa tam clo, keď to príde, takže treba s tým rátať, to clo ma vyšlo nejakých 30 eur. Ale tie ceny sú tam oveľa nižšie, ako napríklad, keď si to porovnáte s Steven & Penelope, keby si to kupovali odtiaľ. Alebo neviem, ostatné som nepozerala, ale tak Steven Penelope majú všeobecne drahšie tie tam priade, ale vidie to tam lacnejšie, čo sa týka tej ceny, ale potom ešte treba rátať s tým. Dobre, to som odbočila. Takže pozrite sa na túto krásu. To je jedna nitka, Dashing Sassy. A toto je, že odtieň Distortion, ktorý tuším bola nejaká limitka, ak sa nemýlim. Krásne, ešte je toto títo speckles zelené. No a to som rozmýšľala, že na leto si urobím Scribble cardigan, ktorý je pletený ale na takej voľnejšej vzorke. A ja neviem, že ako sa správa to singles, keď je pletené na takej voľnejšej. Mne sa zdá, že sa to bude asi zamuchlávať. Takže ak máte niekto s tým skúsenosti, že s jednonitkou pliesť na také voľnejší, tak mi povedzte, že ako to dopadlo, že či to nebolo zlé, no. Toho sa obávam, takže uvidím, možno to ešte zmení. No. A potom som kúpila toto, prosím pekne, túto krásu. O bože. Ja z toho nemôžem, keď to vidím teraz. No. A to je prosím pekne Baby Teddy, čo je tenké bukle, lace bukle. Ale teda akože keďže sú tam tie slučky, tak je to keby fingering.
A toto je odtieň Solar Storm. A teda je to úplne neuveriteľne krásne. Tu je, ako to vyzerá v klopku. No a ja som sa z toho rozhodla pliesť ďalší testnik pre Queen Fiber. Neodolala som. A teda pletiem jednu vec. Ukážem vám. On dúfam, že si mi vyvlečie. Tieto krásne šaty. Prosím pekne. No. Takže pozrite. Tak to som v takejto fáze, už robím sukňu. Takýto vrch je takýto. Potom sa tam vlastne veľmi zvýši počet ovčiek a robia sa tam jakoby plísovaná časť. Rukavy ešte nemám hotové. Tu sa potom znižuje na pás, aby to vlastne tak držalo hore. To ešte. A potom sukňa. Ktorá teda asi bude priesvitná. Ale neviem, či je ešte priesvitná. No je. Ale dostala som požehnanie, že môže byť priesvitná. Vlastne keď sa vám po to spodničku alebo dačo, tak to bude v pohode. No. A teraz záplatky môjmu testnitu. Sú to teda šaty, ktoré sú pôvodne písané na Melted Surrey, čo je tiež od nich priadza, ale vtedy, keď som objednávala, už tam nemali žiadnu farbu, ktorá by sa mi páčila a ktorá by mala dostatočné množstvo, pretože to vychádza na nejakých 7 klbiek. A tým pádom som zvolila alternatívu to Baby Teddy. A teda vôbec mi nevychádza vzorka, čo sa týka riadkov. A aj tu, čo sa týka tú druhú na očka, mi tiež moc nevyšla. Pretože ono je to písané, že tento vrch sa pletie na 5,5 a mne vyšla vzorka na 3,25. Čože je oveľa menej. A tento spodok sa pletie teda na 9 a ja ho pletím na 6. Takže veľmi som to, a keďže mi to nevychádza na riadky, tak som to musela kamuflovať, pridávať, čo pri testnite asi nie je ideálne, by som povedala, ale teda tam bola vzorka na tých 9, že 5,5 riadka na 10 cm, čo podľa mňa sa nedá. Ako ja som z Melted Surrey nikdy neplietla, iba som to držala, keď som bola v Amsterdame u Stevena Penelope, ale nikdy som to nemala, že by som s tým plietla. Ono je to vlastne Surrey, alpaka Surrey a taká chlpatejšia a je hrubšia trochu. Podľa mňa sport, hrúbka, no. Ale toto vyzerá aj tak super, si myslím, to bukle. Len teda som musela ísť úplne dole s ihliciami, hej. Ale takže tak. Takže to sú také tie moje zápletky. A teda ja som veľmi stresovala, pretože deadline bol do 10. apríla. Našťastie ho predĺžili. Dnes je 6. Takže už by som mala byť. A toto ja som si, prosím vás, pekne robila také vzorky. Lebo ja som bola v takom strese a teda som skúšala hocičo, len aby som sa dostala na tú vzorku. No, takže tuto hore mám kombináciu 2 ekopún, čo mi vyšlo, že asi najbližšie tej vzorke, čo tam bola. Lenže dvojité ekopúno od Lany Grossi, to by som asi dosť skrachovala, čo sa týka tej spotreby. A asi by to bolo aj veľmi teplé. Ale vyzerá to super. Tuto som skúšala. Čo som tam skúšala? Ekopúno s mohérom. Toto vyšlo oveľa širšie, vidíte. A tuto som ešte takú jednu priadzu, čo mám v Staši. Taká letná retiasková, ktorá ešte mení farbu degradé. Ale tamto na tie riadky vychádzalo ešte oveľa viac, že by som potrebovala. Takže ja som bola úplne v takom strese, úplne som všetko skúšala, všetko možné, len aby som sa na to dostala. Ja som sa proste nevedela dostať na tú vzorku, fakt. Takže to takto dopadlo, ale ja si myslím, že to bude super, vyzerá to super a
videjko krátke, ako to mám na sebe, uvidíte tiež. Neviem, že či pred týmto videom, alebo po tomto videu. Každopádne už mám natočené. A teda tam som bola ešte fáze pred tou sukňou. A ja som z nich nadšená. Je to veľmi mekučké. A čo sa týka skúsenosti pletenia s buklem. Nie je to zábava. Určite to neodporúčam začiatočníkom. Nedá sa tam nič vidieť, že či ste hladké alebo obratkové očko. To ja som musela nejedenkrát dopravovať, lebo tuto sa potom, jak sa robia tie plisovaná časť, tak tam sa robí aj obratko a niekedy som sa sekla. A rada, ak to chcete teda, ľahšie sa to, keď sa niečo k tomu pripletá. Fakt, keď niečo k tomu pripletete, lebo ja som si to skúšala s tým aj pripletať k tomu Coast. Ten je taký tenučký a to išlo super. Ale samé o sebe, ako ja to pletiem, tak je to fakt náročné. Ale teda, dala som sa na túto výzvu. Snad dopadne super. A už mám aj myslené, že by som to chcela nafotiť. Ja by som to chcela nafotiť, že prosím pekne, že na nejakej kamienkovej pláži, ale kde je taká plitká voda, že by som si lahla aj do vody potom. Chcela by som také umelecké fotky. No a bola som sa pozrieť na takom mieste pri Dunaji, jak je na riviere, začiatok Karlovky, tam je taký park. A ja som si pamätala, že tam sú nejaké kamienky a že by sa to dalo, ale teda teraz to tam nevyzerá tak, jak som si to pamätala. Takže ak máte niekto typ, čo ste z Bratislavy a okolia, môže byť aj Bratislava okolie, kde je nejaká taká pláž s kamienkami, kde by som sa s tým mohla odvadiť. Alebo nejaká tečúci prameň. Dobre, to sú moje šialené veci. Takže tomuto sa venujem úplne non-stop a dúfam, že do ďalšej časti to bude mať uplatené, lebo deadline nám predložili do 28. apríla. Čože super. Takže a vlastne toto pradienko má, čo som chcela k tomu, 50 gramov. A môžem vám povedať zloženie, že? Je to 65% baby alpaka a 35% hot wow, takže fakt veľmi mekučké. A má to 325 metrov na 50 gramov. Ja som ich kúpila 5, to znamená 250 gramov. Plus tých 200 ďalších, takže 450 a minula som 95, takže som vo veľkom pluse. A inak od začiatku roka, čo sa týka mojej kolekcie, som v pluse asi viac ako kilo. Takže toto je to zloženie a toto dashing si ešte vám poviem. To je 100 gramov až 400 metrov a je to ultra fine merino z Južnej Afriky. Takže veľmi jemnučké. Môj ňažci. A inak toto klopko je akože nekonečné. Prosím pekne. Toto sú 2 klopka. Teraz dopletám druhé. Takže nekonečné. Takže mne možno ešte aj ostane. Wow. Takže uvidíme. Ale každopádne sú rozdielne trošku, že niektoré sú tu malšie, takže to budem si nejako vymyslieť. Už to mám vymyslené, samozrejme. No, to by bolo k tomu. Ja sa chcem pozrieť teraz, že čo tu mám. Dobre. Ešte som chcela porozprávať, že konečne som sa odhodlala ísť na spoločné platenie do obchodu Vlna na predaj, čo máme tu v Bratislave. Najprv som sa veľmi hanbila, ale bolo to super, vôbec som sa nemusela hanbiť. Baví sa tam úplne super. Veľmi si to tam užívam, vždycky veľa uplatím, čo je super. Takže ak niekto váhate sa pridať, tak v pondelky. A okrem toho som sa stretla aj s Evičkou z Instagramu. A tiež sme mali stretko a som jej rozprávala o všelijakých svojich návodoch, čo by som chcela pliesť, tak ona sa tiež z toho chytila, takže si hovorím, že som úplný influencer. Čo sa
sa mi ju strašne páči, lebo aj keď som doniesla na tie pletky ranunculus, tak by si ho skúšali a boli nadšené. Čo som veľmi rada, lebo ranunculus je podľa mňa super. A sedí každému a dá sa úplne z hocičoho a je tam spotreba. Takže som rada, že som ovplyvnila trošku. A takže sa toho teším, že mám teraz už aj také pletacie kamarátstva. Je to super. Takže ďakujem za prijatie a dúfam, že teda budem v tom pokračovať v týchto priateľstvách. No, to bolo všetko. Ešte som sa chcela poďakovať Peti z Pletenička, lebo tam mi na rodine kúpila jeden návod super, ktorý chce tiež ten ples, dám tam fotku. Je šialený tak ako ja a je to pangolin. Neviem od koho, od nejakej škandinávskej dizajnerky. Vlastne nespomeniem si, alebo je to tu. Všetky veci budú inak v popise. Ako vždy. A to je všetko. No a ešte, čo sa plánujem pliesť. Minule som vám ukazovala tie topiky s volánikmi a ten japonský už je preložený do angličtiny, takže samozrejme som si ho hneď kúpila. Takže ďakujem Galina, že si to všimla, ja som z toho nadšená, takže ten budem určite pliesť. Rozmýšľam, že ešte mám k tomu nejaký, lebo to je kombinácia fingeringu, kde sa robia tie cables a potom je vlastne ten mohair mám aj s špitkami. Ale teda neviem, či mám taký fingering v takej farme, to musím pozrieť. A keď nie nejaký dokupím. Takže to by som chcela pliesť, keď dopletiem toto. A vlastne všetko musím ešte podopletať. No je to náročné, lebo ja už nemám lánka. Keďže mám toľko rozpletených. To som neukázala všetky rozpletené, ešte tam mám také letné veci. Teda by som chcela dokončiť. Takže tak. To by som chcela nahodiť. Ešte tu mám už niečo aj nakopkované, čo by som chcela nahodiť. A ešte tú šatku vlastne. A ešte tu ďalší kal s pleteničkom. Čo by som chcela, tie ponožky alebo niečo iné ešte u ním. No takže veľa kalov a málo rúk. Takže držte palce. A dúfam, že som vám aspoň trošku zabavila a inšpirovala. Asi sa blížime ku koncu. No, ale veľké veci sa chystajú, takže super. A inak asi už budeme výročie ročné, čo natáčam. Takže som rozmýšľala, že ak máte nejaké otázky na mňa, tak mi ich môžete dať do komentára a ja sa budem v budúcej časti snažiť všetky otázky zodpovedať. Takže ak chcete takúto blbostičku, neviem, či sa vám to bude pozdávať, tak mi môžete dať nejaké otázky. Uvidím, že keď budú moc osobné, uvidíme, či budem odpovedať. Ale nie. Ja som teším, ako mi dáte nejaké otázky a budem teda výročná časť bude možno. Dobre, to je všetko. Dúfam, že si užívate jar a to ako všetko kvitne. A vy už asi všetci platíte letné veci a ja som dosť pozadu a inak zatiaľ ma ani nelákajú tie letné veci, čo som taká prekvapená. Ale určite to príde. Takže uvidíme na budúce, čo ukážem. Hotové šaty, prosím. Dobre, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám páčila časť, dajte like alebo odber, kde ešte neodobráte a vidíme sa na budúce.